Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede poslanca Národnej rady a tým lídra strany SAS pre školstvo Branislava Grlinga. Téma tlačovej besedy je chaos na ministerstve školstva neustáva. Tri dôležité fakty. Pán poslanec, nech sa páči, máte slovo. Dobrý deň, prajem. Na ministerstve školstva vládne chaos, všetci to vieme a všetci to vidíme. Tento chaos ale nezostáva iba na ministerstve, ale šíri sa aj ďalej a v súčasnosti postihuje aj žiakov, učiteľov a školy. Keď si položíme otázku, že prečo vládne chaos, tak odpovede je veľmi jednoduchá. Nemáme dostatok učebníc, nemáme dostatok asistentov učiteľov, nebudeme vedieť, aké sú výsledky piatakov, nezažijeme veľtrh cvičných firiem. Keď si zoberieme iba tie prvé tri postihnutia, ministerstvo nedodalo žiadané učebnice a my sa teraz hýbeme iba na 41 vykrytia žiadaných učebníc. Nie 100 ale iba 41 Školám teda bude chýbať viac ako 1 milión učebníc. A čo sa bude diať? Žiaci sa nebudú mať z čoho učiť. Rodičia teraz budú musieť opäť zaplatiť učebnice, ktoré ich žiaci potrebujú, alebo ktoré ich deti potrebujú. A za zlyhanie ministerstva bude píkať rodič. Niektoré školy dokonca nedostali väčšinu učebníc, ktoré žiadali. Učiteľia teda budú musieť učiť reálne bez nich, žiaci sa už teraz nemajú z čoho učiť a toto pokladáme za absolútne zlyhanie ministerstva. Nedostatok asistentov učiteľov. V súčasnosti sme v stave, kedy asistenta učiteľa dostala iba každá tretia škola, ktorá o ňoho žiadala. Takže dve tretiny škôl nedostali asistentov učiteľov. Znova si položme otázku, že ako to bude vyzerať na školách, keď učiteľka má v triede 20 žiakov a jedného alebo dvoch so špeciálnymi potrebami bez asistenta, tak ako to tá učiteľka má zvládať. Ministerstvo v súčasnosti vykrýva iba 34 zo žiadaných úväzkov a to je historické minimum vykrytia asistentov učiteľov. Ďalšia vec, o ktorej už verejnosť vie, ministerstvo nezaujíma, čo vedia piataci tento rok nezažijeme overovanie a zisťovanie vedomostí žiakov, ktoré poznáme pod pojmom Monitor 5. Ministerstvo odmietlo svojej inštitúcii poslať peniaze, a hoci za dva mesiace by malo byť uh, toto overovanie a zisťovanie vedomostí. Stále táto organizácia peniaze nemá, takže ministerstvo v podstate nezaujíma to, čo piataci vedia. Mne to pripomína obdobie socializmu, kedy sme nič neoverovali, nezisťovali a tvárili sme sa, že máme dobré školstvo, tak sa asi chceme vrátiť naspäť do tohto obdobia. Všetky riešenia na tieto problémy sú veľmi jednoduché a všetci ich poznáme. Čo sa týka učebníc, treba otvoriť trh s učebnicami, príspevok na učebnice treba zasielať školám. Keďže dôverujeme riaditeľom, veríme, že riaditeľia budú poctivo a zodpovedne vyberať učebnice tie, ktoré potrebujú a budú ich sami nakupovať podľa vlastnej potreby. Ministerstvo v súčasnosti riadi 17 organizácií a rozpočet týchto organizácií je enormný a neposkytujú informácie, ktoré by sme potrebovali. Už pri zúžení alebo zracionalizovaní týchto inštitúcií získame úsporu asi 15 miliónov eur, ktoré môžeme následne použiť na vykrytie asistentov učiteľov. To historické minimum, ktorého sme sa v tomto roku, v tomto roku dožili a páni, pre mňa toto je absolútna taká bezradnosť strany SNS. A všetko sa to deje iba preto, lebo už 4 mesiace nemáme ministra, alebo môžem povedať, že máme ministra, a tým je pán Danko. Ja viem, že to znie absolútne absurdne, ale naozaj on momentálne riadí ministerstvo školstva a preto to všetko tak vyzerá. Ja som iba zvedavý na zajtrajšie meno a na meno nového ministra školstva. Ďakujem. Markíza, a ten monitor je úplne jasné, že už nebude, nestíha sa to, je to tento rok. Jasné. To konštatujte, alebo sa pýtate? Sa pýtam. Nie, keby boli vyčlenené peniaze, keby nový minister, alebo teda ministerka podľa posledných informácií vyčlenila ešte peniaze, tak táto inštitúcia je schopná zabezpečiť. Čo sa týka učebníc, v čom je problém? Učebnice sa objednávajú centrálne a to je celý problém. Že nestihajú vygenerovať dané požiadavky Čiže? jednotlivých škôl, to je jedna časť. A druhá časť je, že školy naozaj žiadajú iba tie učebnice z určitého objemu toho balíka, ktoré ministerstvo poskytuje. Čiže teoreticky na trhu tých učebníc je dosť, len je problém vyslovene administratívny s objednávaním? Určite áno. A čo sa týka asistentov, tých ministerstvo nedokáže nejako naklonovať. Tam e, nie je problém v tom, že ich jednoducho nie je dostatok? Čo sa týka asistentov, tak tento rok bolo žiadaných 5095 úväzkov asistenta a bolo vykrytých iba 1726. Ten problém nie je s tým vykrytím, problém je s financovaním. Hej. A tam môže vzniknúť jedna vec, že všetci odkazujú na projekt lepšie školy, kde by mali žiadať, čo sa týka asistentov. Tie indicie z Európskej komisie je, že aj tento projekt bude veľmi zvážovaný, že či ho nepozastavia, tým pádom to vykrytie by bolo ešte o mnoho menšie. Ministerstvo absolútne neráta s financiami na tento segment. Vyškolených ľudí teoreticky, ktorí by to dokázali robiť, máme. Do Vyškolených toho? ľudí dostatok nemáme, lebo zlyhávajú fakulty, ktoré by ich mali pripravovať. Dobre, čiže máme viac ľudí teoreticky pripravených ako tých 34 Koľko ich máme pripravených? Myslím si, že sa určite by sme minimálne polovičku ľudí vedeli nájsť. Ďakujem. Ďalšie otázky. Ďakujem veľmi pekne. Pekne, kde vám prajeme.